Volám sa Max. Tu, na mojej planéte, vyrástli kryštály s nesmiernou silou. Lev, ktorý ich objavil ako prvý, ich použil na mierové účely. Všetko sa zmenilo s príchodom Shadow Mastera. Chcel získať kryštály pre svoj diabolský plán. Spolu s mojimi priateľmi, Línou, Spajkom a Twitchom, sa musím vrátiť v čase, zastaviť Shadow Mastera a jeho spoločníčku, kráľovnú Felinu. Musím zdolať minulosť, aby som zachránil budúcnosť. V Maxových dobrodružstvách. Videli ste. Keď sa v súčasnosti Max a jeho priatelia dostali zo zobretia ľadu, zistili, že Shadow Master získal, vďaka sile 3 dinosaurích kryštálov, úplnú kontrolu nad celým kráľovstvom. Ale s pomocou bielých tigrov sa mu podarilo dostať profesora a väzňov z iných kmeňov z horského väzenia. A nakoniec spoločne porazili aj dravce. Lenže Shadow Master už pokročil vo svojom temnom pláne, ktorým bolo priviesť do kráľovstva svojich zlomyselných bratov Shadow Brothers. A spolu s nimi dobiť celý vesmír. Podarí sa Maxovi zastaviť ho, kým nie je neskoro? Posledný súboj. Takže je nažive. Ale neboj sa, moje verné zvieratko. Čoskoro si s Maxom ľahko poradíme. Onedlho sa ku mne pripoja moji mocní bratia a pre nich bude len omrvinkou, ktorú zmetú z cesty. Ale možno by bolo dobré, keby sme na počesť starých zlatých čias predstavili Maxovi niektorých staronových priateľov. Nemám pravdu, kapitán? Nie je to ďaleko, profesor. O chvíľu sme tam. A ak máte pravdu, bude to v pravý čas. Samozrejme, Max. Ak sa Shadow Masterovi podarí dostať sem pomocou teleportovacieho lúča svojich bratov, bude to najväčšie zlo, za kým sa kedy kráľovstvo stretlo. Profesor? Prosím, Max. Aj môj otec už čelil veľkému zlu? Presne tak. A za každým skončil ako víťaz. Nerozprával som ti azda o tom? Áno, profesor, ale zopakujte mi, ako Shadow Master porazil môjho otca. Keď si sa narodil, kráľ a kráľovná boli od šťastia celí bez seba. Na celom svete by si nenašiel šťastnejších rodičov. Ale v deň, keď ťa predstavovali vašim verným poddaným, objavila sa zlá Shadow Masterova armáda. Mama sa ťa snažila zúfalo zachrániť a preto ma požiadala... Profesor, musím vám dať veľmi ťažkú úlohu. Vezmite moje dieťa, odvete ho preč a chráňte ho. Potom sa objavil Shadow Master a netrvalo dlho a... Tvoj otec nás navždy opustil. Mýlili ste sa, profesor. Vtedy predsa otec nezvíťazil. Ale áno, drahý Max, veď ti zachránil život. A keď teraz zachrániš svet pred Shadow Masterom, akoby prostredníctvom teba zvíťazil aj on.
Ako sa môžem otcovi vyrovnať a postaviť sa proti ešte väčšiemu zlu? Nezabudni, že cez teba prúdi sila tvojho otca, drahý Max. Spolu so silou všetkých kráľov, ktorí vládli pred ním. Levia sila rastie z kráľa na kráľa, z generácie na generáciu. Leví králi našli spôsob, ako spútať levie schopnosti, aby si vedeli poradiť s narastajúcim zlom. Teraz je rad na tebe a viem, že to zvládneš. Len tomu musíš aj sám veriť, drahý Max. Ale veď je to len malý lev a je môj kamarát a... Helena, jedného dňa bude z teba kráľovná. Ako vysvetlíš nášmu kmeňu, že si sa spriatelila s nepriateľom? Odpusť mi, mama. Max, nezdá sa, že to bude ľahké. Veru, Lina. Ak prenikneme na ich územie a nechtiac tú armádu prebudíme, neostane z nás ani mastný fľak. Ale ak niečím odpútame ich pozornosť, mohli by sme ich odtiaľ aj odlákať. Viem, že ste rýchli, kapitán. Mohli by ste nám pomôcť. Veľmi radi, vaša výsosť. Ale najprv ich musíme niečím zobudiť a vyvolať zmetok. Áno, najlepšie niečím hlučným a farebným. Čože? Myslíš mňa? Moje nervy. Budíček! Presne tak! Vstávajte, spachtoši! Budíček! Haló! To je ono! Kto prvý chytí farebný terč? Vďaka, že si odviedol ich pozornosť. Kamoško, si dobrá návnada. No dovol. Považujem sa za priam cirkusovú hviezdu. V tom prípade sme tvoji fanúšikovia. Celebrity to majú ťažké. Zdá sa, že Shadow Master si to tu vyzdobil. Áno, a vyzerá to tu priateľsky. Shadow Master vás už očakáva. Kapitán Kara, ešte stále je ovládaný Shadow Masterom. Ale najprv by vás chcel zoznámiť s novými priateľmi. Lina! Ustúpte, chlapci, asi budeme potrebovať trochu miesta. Kapitán, to som ja, váš Max. Veľmi dobre viem, kto si.
Už idú! Nezabudni, že cez teba prúdi sila tvojho otca, Max. Spolu so silou všetkých kráľov, ktorí vládli pred ním. Levia odvaha! Leví králi našli spôsob, ako spútať levie schopnosti, aby si vedeli poradiť s narastajúcim zlom. Teraz je rad na tebe a viem, že to zvládneš. Len tomu musíš aj sám veriť, Max. Levia sila! Tak tomuto naozaj hovorím posily. Tvoje schopnosti sú silnejšie, Max. Ale ešte si nevidel, akú moc majú moji bratia Shadow Brothers. O chvíľu už budú tu. Aha, Max, Shadow Brothers prichádzajú v tom lúči. Shadow Mastera zničíme! Však Lina! Správne, Max! Na to sa spoľahni! Sme ľahký terč! Lina! Levia sila! Levia sila! Vybrala si veľmi nevhodný čas, aby si mi skrížila cestu. Ty úbohá tigrica. Zaslúžiš si, aby som ti dal bolestivú príučku. Pestoval si vo mne zlomyselnosť. Lenže ja viem, že biele tigre nikdy neboli zlé tvory. Spravila som chybu, ale teraz ju napravím! Tvojou jedinou chybou je, že maríš moje plány. Je koniec, Shadow Master. Navždy sme skončili. Koniec bude až potom, keď to poviem ja sám. Teraz, Lina! Šťastnú cestu domov! Bol to omyl, že
som si hľadal partnera vo vašom slabom, úbohom a bezmocnom svete. Shadow Master! S tebou som si mal vybaviť účty už veľmi dávno, Max. Tvoj život sa mal skončiť spolu so životom tvojho otca. Otec! Chcel ťa zabiť už v minulosti, keď si bol ešte malý. Ahoj, Max. Felina. Stačí, ak si pomyslíš na otca. A zamrznuté perly času ti otvoria bránu až k nemu. Zmenšuje sa! Neváhaj, Max! Ty hlupák! Mal si uchmatnúť maličkého Maxa! Teraz by z nás boli víťazi! Určite si na ňo nesmierne hrdý, Addisa. Ukážeš ho poddaným? Chcem preňho len to najlepšie, Šifa. A nie pre vlastnú slávu, veď to vieš. Čo sa to robí? Kto to je? Otec! Addisa, ako by ti z oka vypadol? Vari si Max? Ako je to možné? Ide ti o život, otec. Shadow Master je už na ceste sem. Shadow Master. Ak ťa teraz nezachránim, zabije ťa. A s tebou? Čo bude, syn môj? Pošleš ma do bezpečia. Celé roky ma nebudeš vidieť a ja nikdy neuvidím teba. Drahý Max. Je mi to ľúto, synček. Je najvyšší čas, otec. Musím ťa ochrániť. Nie, synček môj. Nemôžeš zmeniť minulosť, lebo tou si ty. Sformovala ťa. Moje oči vidia veľmi statočného a čestného leva. A moje srdce mi hovorí, že je z teba pravý a ctihodný kráľ. Shadow Master! Ale, máme tu rodinné stretnutie. Zišli sa otec, ktorý tu čoskoro nebude, a jeho syn. Možno by si mal ukončiť predstavenie svojho dieťatka, pretože malý Max bude už čoskoro v mojich rukách. Stačí, aby ste si vybrali, do ktorého páru rúk ho vložíte. Je to len na vás. Sú v presile, Max. Poďte, vaša výsosť. Pamätaj si, Max. Ľúbime ťa. A vždy to tak bude. Tá brána! Max, teraz pocítiš, aká je moc dinosaurých kryštálov.
použij šípy, aby si poslala perly času späť k Shadow Masterovi! Brána vo vnútri brány! Brána v bráne vytvára nekonečnú časovú súčku, v ktorej bude Shadow Master naveky uväznený! Radšej odtiaľto rýchlo vypadnime! Jasné! Kapitán, opäť ste náš! Milý Max, Felina. bola to moja chyba. Biele tigre A ostatné levy budú znovu žiť v miery. Všetko je odpustené, Felina. Vzali sme si z minulosti len to, čo bolo dobré. A spoločne hľadíme do budúcnosti. Ak smiem niečo dodať ku kráľovým slovám, čaká nás fantastická budúcnosť. Však vaša výsosť. Správne, Lina. Správne.